Vítaj v podcaste Kakao Codes Hlas Kaká, mieste, kde sa stretávajú sila rastlinných medicín, vnútorná transformácia a kódy Matky Zeme. Som Paulína Brinichová a pozývam ťa na malý moment spomaliť a načúvať hlasu, ktorý sa zrodil v tichu. Ahoj, vítam ťa pri ďalšej epizóde podcastu Hlas Kaká. Som veľmi rada, že si tu, možno so šálkou kaká v rukách, možno iba tak v tichu pripravený alebo pripravená načúvať ďalšiemu kódu kaká, ktorý vám dnes prinášam. Dnes sa pozrieme na jednu z najčastejších otázok, ktorú v poslednej dobe dostávam a možno si ju kladieš aj ty. Čo je to vlastne to ceremoniálne kakao a čím sa líši od toho, nazvime ho obyčajného alebo voľne dostupného v supermarketoch, na regáloch a predajných pultoch? Je to otázka jednoduchá, ale myslím si, že iba na prvý pohľad, pretože za touto otázkou sa skrýva celý svet. Svet, ktorý aj napriek tomu, že vieš, čo je ceremoniálne kakao, tak pravdepodobne si tento svet možno, že ani tak celkom neuvedomil alebo neuvedomila, pretože ani ja som si ho neuvedomovala, až dokým som neprešla určitými príbehmi a dokým sa mi kakao nedostal do života v úplne inej forme. Je to svet, ktorý je plný rastlín, kultúr, úcty, ale najmä vzťahov. Ale aby som ti tieto vzťahy priblížila, začnem najskôr jednou cestou, nie definíciou. O tom, ako a kedy sa kakao dostalo do môjho života, som rozprávala v poslednej a teda v 3. epizóde. Povedzme, že kakaom som teda žila už nejaký čas. Mala som s ním skúsenosti, cítila som takéto prepojenie, jeho silu a jemnosť zároveň, neskutočné kontrasty, ktoré vytváralo kakao nielen v mojom živote. Počula som jeho hlas a až keď som si dovolila počúvať ho hlbšie, uvedomila som si, že kakao nie je iba rastlina. Nie je to rozhodne ani iba ten teplý nápoj, ktorý dostávame do rúk na ceremoniách, aby nás na nejakej úrovni ukludnili, otvorili či dokonca vyladili. Nie je to žiadna moderná spirituálna technika ani nejaký divný ezoterický trend. To, ako vnímam kakao ja, je bytosť. A táto bytosť ku mne začala prehovárať zhruba pred pol rokom. Bolo to vlastne, tí, ktorí počúvate zo záznamu, zhruba január roka 2025. A začal ku mne vlastne toto kakao prehovárať paradoxne cez ticho, cez rôzne pocity, obrazy, rôzne kódy a aktivácie, ktoré som nedokázala pripísať len svojej fantázii. Prichádzalo mi cez rôzne posolstvá, ktoré nešli cez slova, ale prechádzali priamo cez moje srdce a moje fyzické telo. A vtedy som to vlastne celé pochopila, že ak chcem naozaj skutočne do hĺbky porozumieť tejto bytosti, tejto medicíne a tomu, čo ceremoniálne kakao vlastne je, musím ísť na miesto, kde ho ešte neoddelili od jeho vlastnej duše. A tak som sa rozhodla vycestovať. Vydala som sa do krajiny, ktorá prepísala kompletne celú históriu kaká. Do krajiny, kde kakao nerastie iba na monokultúrnych farmách, ale kakaovníky, stromy nachádzame aj v jeho prírodzenom prostredí, to znamená v dažďovom pralese a teda v divočine. Do krajiny, kde sa ešte pamätajú, ako s ním žili predkovia, ako s ním pracovali títo ľudia, ako si ho vážili, ako ho uctievali ako medicínu, ako pomocníka, ako skutočnú bytosť. Vycestovala som do ekvadorského pralesa. A tam som zažila skutočné učenie cez svoje vlastné bytie. Súčasťou tejto cesty boli aj rôzne šamanské rastlinné diety, ktoré som absolvovala ako spôsob učenia cez samotu, cez ticho, cez dietu, pôst, cez vlastné prečistené fyzické telo. A práve tam sa mi kakao ukázalo v úplne inom svetle, v akom som ho videla do toho momentu. Neukázalo sa mi ako niečo, čo
pomáha na takej úrovni, ako som už spomínala, že si zoberieš šálku kaká na ceremonii a predstavíš si, ako sa tvoje srdce otvára. A uvidela som ho ako bytosť, ktorá ma sprevádzala mojim životom. Učila ma, že nie všetko, čo má byť v živote silné, musí byť zároveň aj bolestivé. Že nie všetko, čo musí byť alebo má byť pravdivé, tak musí byť aj ostré alebo tvrdé. Pretože ja som vo svojom živote naozaj podstupovala veľmi tvrdé učenia, veľmi, veľmi tvrdé zážitky, ktoré ma na nejakej úrovni posúvali a brúsili ako taký kryštál. A práve bytosť kaká ma učila obrovskej jemnosti, učila ma tej esencii ženskosti a spôsobu, ako načúvať, ako rešpektovať, ako žiť v pokore. A práve táto cesta, práve táto šamanská dieta, v ktorej som vlastne sa pôstila a prijímala som do svojho tela iba ducha kaká, tak práve táto cesta ma naučila vnímať ceremoniálne kakao úplne inak. Pretože ceremoniálne kakao nie je značka, nie je to ani nejaký finálny produkt, ako som si možno, že myslela do toho momentu ja. Nie je to ani nejaká kategória alebo špeciálna odroda kakaovníka, či dokonca nejaký zvláštny, posvetný, tajný recept od šamanov. To, čo mi bytosť kaká odovzdala, je, že ceremoniálne kakao je spôsob prístupu. Je to spôsob prístupu od semienka v zemi až po tú tvoju šálku, ktorú držíš v rukách. A technicky je ceremoniálne kakao vlastne kakaová pasta alebo kakaový likér, ktorá vzniká z veľmi starostlivo pozbieraných, potom sušených, fermentovaných, ručne spracovávaných bôbov, ktoré sa, teda ako som už spomínala, najskôr pozbierajú, potom sa sfermentujú, potom sa sušia, následne sa pražia a potom sa vlastne po pražení spracúvajú melu na menšie kúsky. No a práve tieto bôby, ktoré sa neprážia do prepálenia, si zachovávajú maslo, silu, svoju horkosť, ale čo je najdôležitejšie, zachovávajú si aj svoju pamäť a svoju dušu. Ale nie je to len o tom, čo vlastne táto kakaová pasta obsahuje. Je to presne o tom, ako bola vytvorená, s akým zámerom, s akou úctou, s akou pokorou. Vieš, prešla som viacerými miestami, kde sa kakao vyrába od rôznych permakultúrnych dedinských fariem až po väčšie spracovateľské centrá v meste, rôzne fabriky. A všimla som si veľmi dôležitý rozdiel v tom, že keď sa kakaová pasta robí preto, aby išla ďalej do čokolády, pretože kakaová pasta je, alebo teda to naše ceremoniálne alebo rituálne kakao je vlastne základnou potravinou pre spracovanie, buď teda sa to ponecháva na toto ceremoniálne kakao, alebo ide na ďalšie spracovanie, buď na výrobu kakaového masla alebo kakaového prášku, alebo priamo čokolády. No a ja som si všimla, že keď sa kakaová pasta robí preto, aby išla ďalej do čokolády, na spracovanie čokolády, kde sa vlastne mieša s cukrom, mliekom a lecitínom, tak mnohé veci sa dajú prehliadať. Napríklad fermentácia nemusí byť taká dokonalá, praženie môže byť agresívnejšie, pretože výsledok sa aj tak prekryje vlastne tou sladkosťou, tým cukrom, po prípade vanilkovým extraktom, pretože vanilka tá prekryje všetko, aj dobré, aj zlé. A respektíve aj to kvalitné, aj to nekvalitné. Ale keď je kakaová pasta finálny produkt, to znamená, keď má byť táto pasta ceremoniálna a má byť z nej ceremoniálne kakao, tak sa všetko menilo, všetko bolo úplne inak. Výber bôbov, trpezlivosť pri sušení, fermentácia, jemnosť mletia, úplne iný spôsob vlastne triedenia kakaových bôbov, aby bolo dokonalé praženie, aby neboli bôby nedoprážené alebo prepražené. To znamená, že tá pozornosť pri každom jednom kroku spracovania kakaových bôbov a výroby kakaovej pasty bola úplne rozdielna. A práve tam sa zrodilo to moje veľmi hlboké pochopenie, že ceremoniálne kakao
je naozaj o alchymii, o dokonalosti, ale primárne o čistote zámeru. A aký je vlastne rozdiel medzi ceremoniálnym kakaom a tým, nazvime ho bežným kakaom, ktoré dokážeme kúpiť bežne v obchode na pultoch? A to, čo bežne nazývame kakao, ten kakaový prášok, je väčšinou iba zvyšok pôvodnej rastliny. To znamená, že bôby sa fermentujú vo veľkom, následne sa prážia a z pasty sa oddeluje tuk. To je vlastne kakaové maslo. A z toho, čo zostane, z tej oddelenej vlastne, ako sa oddelí ten tuk od tej kakaovej pasty, tak to, čo zostáva, to je vlastne ten prášok. A takýto prášok je veľmi trvácný, je lacný, dobre sa skladuje, ale on bohužiaľ neobsahuje to, čo je pre kakao podstatné. Neobsahuje tú plnosť, energiu, esenciu, ale najmä vedomie rastliny, vedomie kaká a tej bytosti. Ja stále tvrdím, že bežné kakao, to znamená toto práškové, je ako taký nejaký šepot po výkriku alebo posledný výkrik, kdežto áno, zostala forma, ale chýba tam ten hlas. Ale ceremoniálne kakao je niečo úplne iné, pretože ho cítiš. Nie ako nejaký efekt, ale cítiš ho ako prítomnosť, pretože keď sa napiješ, keď si pripravíš toto kakao a dáš si jeho dúšok, to kakao ti zohreje dlane, spomalí ti myšlienky, prekrví tvoje telo a okyslí ti aj tvoj mozog. Pretože kakao obsahuje teobromín, ktorý jemne rozširuje cievy, zlepšuje cirkuláciu, podporuje prepojenie tela a vedomia. Nevyťahuje ťa z tela ako napríklad kofeín. Naopak, ten teobromín ťa vnára ešte hlbšie. Kakao teda nie je nápoj pre výkon, je to nápoj pre spojenie. A to, ako to každý cíti, je úplne inak. Každý to cítime inak. Niekto má pocit, že sa rozteká do mäkkosti, niekto pri kakaovej ceremonii alebo rituáli alebo len bežnom pití kaká plače. Niekto cíti len teplo napríklad v tele a niekto až o pár dní pochopí, že čo sa vlastne stalo. Pretože niekomu ten proces integrácie môže trvať troška dlhšie. Nie je to ani dobré, ani zlé, každý to máme v našich životoch inak. A ceremoniálne kakao je pre mňa veľmi taký živý priestor, že keď do ňoho raz vstúpiš, tak ono si ťa nájde. A nájde si ťa presne v takej forme a v takej úrovni, v akej si ťa nájsť má. To znamená, že na to, aby si začal pracovať s kakaom, nepotrebuješ vlastne ani nič extra, nič špeciálne. Nepotrebuješ žiadne gongy, mantrové playlisty alebo nejaký špeciálny ceremoniálny kruh. Samozrejme, môžeš to mať, je úžasné naozaj sa prepájať aj na takejto úrovni, ale nie je to potrebné. To, čo naozaj potrebuješ, keď sa chceš spájať v podstate s bytosťou kaká, alebo sa chceš použiť kakao ako nástroj na ceste sebarozvoja alebo spojenia sa so sebou samým, so svojím vnútorným hlasom či svojim srdcom. To, čo je naozaj potrebné, je tvoj vlastný úmysel a možno chvíľka ticha. To znamená, že skúsi napríklad pripraviť kakao. Roztop si 20 až 40 gramov pasty a v 3 decoch vody. Pridaj možno nejaké koreniny, ktoré máš rád, ktoré podporia tvoje procesy, možno škoricu, čili alebo med, ale rozhodne nepridávaj cukor ani mlieko. Pozeraj sa, ako sa to kakao rozpúšťa a prepája s vodou. Už to je počiatok rituálu, keď už si pri tom procese vedomý alebo vedomá. Môžeš si napríklad sadnúť, nadýchnúť sa, položiť si otázku. Čo mi chceš kakao ukázať, alebo čo mi chceš dnes povedať? Alebo iba buď, vôbec si nemusíš tieto otázky ani klásť. Dopraj si prvý dúšok, nie ako nápoj, ale ako rozhovor. A potom počúvaj. Nie cez slova, ale cez pocity. A možno sa ešte teraz pýtaš, či musíš veriť, že kakao je bytosť. Nie, kakao nepotrebuje tvoju vieru. Ono potrebuje iba tvoju pozornosť.
Možno sa tiež pýtaš, či musíš byť spirituálny alebo spirituálna a odpoveď je takisto nie. Musíš byť len úprimný alebo úprimná, otvorený alebo otvorená tomu, čo príde. A dostávam ešte ďalšiu otázku, podľa čoho si vybrať. Pretože je veľmi veľa výrobcov, je veľmi veľa distribútorov a vždy tvrdím, je veľmi dôležité vyberať si srdcom. Sleduj, kto to kakao vyrába, respektíve predáva, odkiaľ to kakao prichádza, či cítiš úctu, ako keby zo strany toho distribútora alebo predajcu, či cítiš, že tým naozaj žije, alebo je to len nejaký jeden z mnohých produktov zdravej výživy, ktorú predáva. Takže pokiaľ cítiš naozaj tú úctu, tak a cítiš, že ťa to k tomuto človeku volá, k človeku, nie len k produktu, nie len k obalu, nie len k tomu, že túto krajinu som ešte nedegustoval. A je veľmi dôležité naozaj si uvedomovať, že ceremoniálne kakao je živé. A nie je to len o produkte, o tom, že je to nejaká kakaová pasta dovezená z takej alebo z takej krajiny. Je za tým veľká alchymia. Je za tým naozaj obrovská úcta, pokora, rešpekt a láska k spracovaniu tejto ceremoniálnej kakaovej pasty, pretože na to, aby kakaová pasta bola rituálna, je veľmi dôležité, aby aj tá zberová úprava a pozberová úprava boli taktiež rituálne. To znamená rituálny zber, rituálne spracovanie a tak ďalej. Skús teda najbližšie, keď si budeš robiť šálku ceremoniálneho kakaa, vnímať to pozvanie, ktoré od neho prichádza, pretože ceremoniálne kakao ťa nikdy netlačí. Ono nekričí, iba pozýva. Nie je to nejaký indický guru. A je to v podstate bytosť, ktorá si sadne oproti tebe, sadne si do tvojej šálky a potichu ti povie: dýchaj, počúvaj, spájaj sa. A možno práve v tom tichu zistíš, že už vlastne nepotrebuješ nič viac. Ak by si dnes mal alebo mala len jednu šálku kaká a mohla by si položiť len jednu otázku, aká by to bola? To je moja otázka, ktorou ťa vyzývam zároveň k tomu, aby si pripravil šálku alebo pripravila šálku kaká. Zvedomil alebo zvedomila si svoj vlastný dých, svoj vlastný život, svoje vlastné fyzické telo, svoje vlastné prepojenie sa so sebou samým. Ďakujem, že si tu dnes bol alebo bola, že si dovolil alebo dovolila počúvať, cítiť a možno na malý moment aj spomaliť. Ak ti táto epizóda niečo priniesla, zdieľaj ju kľudne s niekým, kto možno tiež hľadá alebo hľadá seba. A ak s kakaom už pracuješ, tak mi kľudne napíš, čo ti kakao ukázalo, čo ti pripomenulo, aká bola práve tá tvoja cesta s kakaom. A ak ešte iba začínaš na tejto ceste s kakaom, tak vitaj. Vitaj v priestore, kde netreba nikomu ani nič dokazovať, stačí iba cítiť. Teším sa na každé ďalšie stretnutie s tebou možno pri šálke kaká, možno iba v tichu a možno práve tu v priestore podcastu Hlas kaká. Tento podcast vzniká aj vďaka tvojej podpore mojich projektov značky Design od lesa. Nákupom na stránke www.designodlesa.sk mi pomáhaš tvoriť a prinášať tak ďalšie učenia z pralesa, kódy rastlinných medicín, ceremoniálny obsah a priestor pre hlbšie spojenie s dušou. Ďakujem.